Haló? Nazdar, Adame. Takže... Tak. Takže, Nazdar, až mi idú. Dneska si ukážeme, ako si odcvičiť ramena s vlastnou váhou. No, môžem sa do toho pustiť. Začíname v pozícii kľuku. Pri kračení nohami o stenu do stojky sme vytlačení z ramien a máme aktivovaný stred tela. Pre ľahšie prevedenie tohto cviku skrčíme nohy a zmenšíme rozsah pohybu. Začíname v striežke. Hlavu pokladáme pred ruky. Pri pohybe držíme jednu líniu pohybu. Ruky sú položené na šírku ramien. Technika je tá istá ako pri chôdzi do stojky, len s tým rozdielom, že nohy sú na bedni. Tento cvik je dobrý na mobilitu ramien. Teplota je strašná. Bude trávka trošku. To dáme na múlnik. Typične nemiňame. Dáme sa úplne k stene. Aktivujeme stred tela a sme vytlačení z ramien. Ak vám tento pohyb bude pripadať ľahký, môžete zvíhať ruky k ramenám na striedačku. Našim ďalším cvikom budú kliky v stojke a máme akoby dva druhy kliky v stojke o stenu. Prvým je, že chrbátom som pri stene alebo bruchom. My budeme bruchom pri stene, lebo je to lepšie a efektívnejšie na naše ramena ako byť chrbtom k stene. Hlava smeruje nad ruky. Šírka položených rúk je na šírku ramien. Aktivujeme stred tela. Pre ľahšie prevedenie cviku sa dáte ďalej od steny alebo zmenšite rozsah pohybu. Vytočíme dlane do strany a dáme sa do kľuku. Ako sme v kľuku, tak sa navážime viacej dopredu. Vytlačíme sa z ramien a aktivujeme stred tela. Dobre, ak sa mi to páčilo, tak daj odber, like, koment, aby mi sa prešlo a zavidíme pri ďalším videu. Zatiaľ sa majte a čaute.
Fakový animuge? Lebo... No nič. No tak ty si zarobil. Si už kľúte nikdy nedá.